Tak, Duško, vyšiel si, koľko si bol? 8 noci si bol? Áno. V tme? No hovor, tie zážitky ma zaujímajú. Krásny zážitok. Bolo tam veľa intenzívnych vecí. Asi taká najviac, čo ma sprevádzala skoro v podstate každý deň, tak tá žiara proste, som si uvedomil, že v tme není tma, lebo stále som mal pred očami také svetlo, ktoré sa zintenzívňovalo dýchom, a keď som upokojil dých, tak bolo také slabšie pomaly. No a boli tam aj rôzne sny. Ten, čo som ti spomínal, vlastne, že čo sa prelínal s tou realitou, že som plával a ako som sa vynoril na nadýchnutie, tak som sa vlastne zobudil. A potom naspäť, keď som sa ponoril do vody, tak zase som išiel do toho sna. No, to bolo krásne. No. A teraz posledné dni, čo som akože tak vnímal, tak dosť často sa mi zjavovali oči. No. Hej. A koho? Vieš, nevieš? Nie, nevedel som, že akože nie, že koho, ale bolo to rôzne, takže neviem, či už z toho, že už možno to tretie oko, vieš? Čo si vyspomínal. Takže priznám. Krásny zážitok, určite sa opäť vidíme. No. Dobre, bal si sa niečoho? Akože tie prvé dni som sa trošku musel adaptovať na tú tmu, ale potom som si uvedomil, že sú to v podstate len myšlienky a keď som upokojil tú myseľ, tak bolo to super, no. Asi prvý a tretí deň bol taký, že som sa trošku sústredil viac a potom už to bolo krásne. Čiže odporúčam trošku na prečistenie zmyslov a oddychnutie od sveta. OK, dobre. Taký prísť, no a spravíme ďalšie video, som zvedavý. Jasné. Tak sa maj krásne. Ahoj. Čauko.